Tu je DVB-T signál z vysielača Javerlink, kanál 31. Je to zaujímavá situácia, lebo na tomto kanále prijímam STV jednotku z Bratislavska Mzíku v ozaj silnej kvalite. Silný signál a vidíte, ten digitálny signál to úplne prebil. Keď ten vysielač Javerlink je zhruba dvakrát tak vzdialený ako Bratislava. A hovorím, program STV jednotku na tomto kanáli mám prakticky v 100% kvalite. A ten digitál sa cez to trošku prebil. Vidíme, čo nájde. No, multiplex ORF. Predpokladám, že bude trošku sekať. No áno, hovorím, že tam to rušenie analogovým signálom sa predsa len prejavuje. To už je nič. Takže ten silný signál STV jednotky analogový tam predsa len na tom signále sa prejaví.